Dobre, čaute, ja som Jožo a sledujete môj blog myšťastnejší.com. Dneska som sa rozhodol, že napíšem článok o darčekoch a o obdarovaní a o to, ako je fasa byť obdarovaný, o to, ako je fasa byť obdarovaný dvakrát a o to, ako je fasa obdarovať ľudí. Inšpiráciou k tomu mi bolo to, že dneska som dostal od mojej katovky, ktorú poznám už vyše 2 roky. Ja máme výročie o pár dní. Dostal darček predčasne. Dostal kravatu, koženú kravatu, ktorá podľa mojej najobľúbenejšej modnej avodárky sa hodí ku každému. Ku každej farbe. Ku všetkému. Ku všetkému, tak ku všetkému. Potom modrá kravata, bola modrá. Úzka, čiže teraz moderné. A čo mi to nezmyslí na hlavu, ale v zásade sa hodí k modrému saku napríklad. A potom som dostal Solar A3 Pro. Tak to vyzerá, že keď si dáte, tak budete taký naspídovaní, že potom budete veľmi dlho behať. Som sa ešte dostaneme neskôr. Potom Guarana, to sú také tablety. A to ráno, keď si dáte, tak ako môžete robiť v noci, čo chcete, ak si ráno dáte Guaranu, tak idete aj pivo. A samozrejme, sladkosť. A potom nedelo Košický maratón mieru. Keď prihlášate na maratón, to dostanete takýto batoh, plný všetkého a ideme sa pozrieť teraz, čo v tom je. Takže, dostanete leták, maratón, dostanete papierik, nejakú stupenku na pasta party. Dostanete hrubý papierik, sú to nejaké promomateriály o Košickom maratóne mieru. A nejaký časopis po anglicky. Takže idete sa učiť po anglicky spolu so mnou. Viete po anglicky? Vieme. Dobre. A to sú nemenovaný Košický denník. Kozáci. Tady tu je obálka s prekvapením. Čo je v obálke? And the winner is... Nejaká napätia. Posúvajú sa čísla. A čo tu máme? Zakrieme reklamy. Číslo. Také podobné som mal minulý rok. Minulý Košický polmaratón, takže príďte povzbudzovať. Nice. Bude veľmi pekné počasie a dievčatá budú brať krátkých šortkách, takže určite príďte. A chlapci tiež. Tam máme ďalej. Maratónska karta zliav. Už viem, kto to využije. Maratónsky kupón. Maratónsky katalóg podzim. Neviem čo. Také promo. Ďalšie promo. Ďalšie promo. Lístok. Flaška. Oranžová flaška. Niečo v nej je. Necháme na neskôr. A biela flaška. To nie je nič. Je prázdna. A potom promo, poisťovne, lieky, časopis po slovensky. Budeme čítať neskôr. A kúkaj na to. Tričko. Ty pána. Podajte foto tričko. Toto dostanete, ak idete bežať na maratón, tak dostanete takéto tričko. Vyzerá super. A ostatné znení. Najväčšie prekvapenie banánová dieva. Moja. Banánová dieva. Takže banánovú dievu som ešte nemal. To zim ja. A čierna obálka. Sáčok. Čierna tajná obálka. Zapečatená. Brece. Na mŕtvoli, bez mŕtvoli. Čo to je?
5 minút ideme. Naozaj vrece. To vy si náhodou prišli na ten maratón. A to nezvládnete, tak majte v poruke vrece. Že by vás mali do čoho sprátať. A to je všetko. Takže sledujte môj vlog a nenapíšte ten článok. Čau.